univerzitu Casaviensis tvorili Filozofická fakulta, Teologická fakulta a Právnická fakulta. A vlastne my sme sa teda rozhodli pre Filozofickú fakultu. Košice ako druhé najväčšie mesto na Slovensku malo podľa mňa výborné kultúrne zázemie. Podstatné bolo to, že sa stretli ľudia, ktorí mali víziu rozvíjať svoje odbory, rozvíjať svoj výskum, svoje štúdium. Štúdium sa mi tak zapáčilo, že som ostala na doktorandské štúdium. Podmienky pre vznik fakulty humanitného charakteru boli už pred rokom 2007 tu v Košiciach. Boli tu pobočky Slovenskej televízie, Slovenského rozhlasu, boli tu divadlá, galérie, knižnice, bol tu Spoločenskovedný ústav Slovenskej akadémie vied a boli tu výrazné osobnosti kultúrneho a spoločenského života. Bolo len otázkou času, kedy vznikne takáto fakulta. Filozofická fakulta sa stala jednou z hlavných tém pri voľbe rektora v roku 2003 a keďže rektorom sa stal profesor Babčák, ktorý hneď so svojím vedením to zaradil do dlhodobého zámeru, tak toto teda dramaticky zmenilo situáciu, pretože tým vlastne rektor prijal záväzok pustiť sa do konkrétnych realizačných krokov. Prvým krokom bolo vytvorenie finančných zdrojov potrebných na vznik Filozofickej fakulty. Druhým krokom bolo získanie osobností v oblasti humanitných vied, ktoré by podporovali vznik novej Filozofickej fakulty. Tretím krokom bolo vytvorenie Ústavu filologických a sociálnych vied. Štvrtým krokom bola akreditácia približne 40 študijných programov. Piatým krokom bolo získanie do podnájmu areálu na Pecvalovej ulici. Šiestým krokom bolo získanie areálu bývalej detskej nemocnice na Mojzesovej ulici. Siedmym krokom bolo zriadenie Filozofickej fakulty 1. januára roku 2007 rektorom univerzity. Rozprávali sme sa s významnými odborníkmi z tejto oblasti, z oblasti psychológie, filozofie, amerikanistiky, anglického jazyka a podobne. Bodom zlomu v úsilí o založenie Filozofickej fakulty bol príchod pána profesora Pavela Štekavera, doktora vied, do Ústavu filologických a sociálnych vied, ktorý zagarantoval viac ako 20 študijných programov v oblasti štúdia anglického jazyka. A tiež príchod pána profesora Jana Sabola, doktora vied, doktor honoris causa. Obidvaja títo odborníci svojou veľkosťou gravitovali príchod ďalších významných odborníkov na Filozofickú fakultu. Spolu sme strávili, keď sa konštituoval ten Ústav filologických a sociálnych vied, naozaj množstvo času, týždňov a mesiacov pri príprave koncepcie Filozofickej fakulty, študijných programov. Do toho rámca spadalo aj to, že sme vlastne pripravovali alebo začali pripravovať študijné programy, ktoré boli kombináciou humanitného a prírodovedného vzdelávania. Základnými takými bodmi bolo to, že by malo ísť o pracovisko, ktoré bude priamo podliehať rektorovi. A bola tá myšlienka, aby to vzniklo už na existujúcom pracovisku a ponúkala sa katedra cudzích jazykov. Kontranázor poukazoval na to, aby sa najprv postupne pripravovalo otvorenie študijných programov na existujúcich fakultách. A toho sa vlastne chytila prírodovedecká fakulta a fakulta verejnej správy. Absencia humanitného vzdelávania v košickom vysokoškolskom prostredí bola téma, ku ktorej sme sa viackrát vracali. A snívali sme o tom, že raz Filozofická fakulta vznikne a boli sme presvedčení o tom, že ju veľmi potrebujeme a urobíme maximum preto, aby tak bolo. Pre mňa osobne bola najdôležitejšia prírodovedecká
fakulta, pán profesor Pavol Sovák, vtedajší dekan prírodovedeckej fakulty, dnes rektor našej univerzity, ktorý na náš Ústav humanitných vied prírodovedeckej fakulty prijal profesora Leška s poslaním založiť filozofickú fakultu. A začiatok podľa mňa bol taký, ako sme si všetci mohli želať. Skvelí ľudia s vysokou úrovňou profesionality a vysokou úrovňou ambícií. A ich naplňanie sa stalo od 1. januára 2007 našou každodennou súčasťou. Od nástupu na post riaditeľa Ústavu filologických vied som sa vlastne sústredil na prípravu akreditačných spisov, ktoré som pripravil so spolupracovníkmi do septembra 2006 a potom boli postupené na akreditačnú komisiu. Mali sme šťastie, že v akreditačnej komisie pôsobil profesor Bukovský. Promptne vybavil s predsedom akreditačnej komisie presun našej žiadosti a tak vlastne bez mojej účasti a účasti prorektora Saba, ktorý sme mali zdôvodňovať vznik novej fakulty, boli schválené akreditačné spisy a tým vlastne sa otvorila cesta k tomu, aby Univerzitný senát schválil založenie novej filozofickej fakulty UPŠ v Košiciach. Cítili sme aj oporu vo vtedajšom zložení akademického senátu našej univerzity a takisto aj ministerstva školstva. A sa nám to podarilo a ja som bol veľmi šťastný, keď to tak môžem povedať, že k 1. januáru 2007 som mal možnosť podpísať dekret o zriadení filozofickej fakulty a ustanoviť aj štatutárny orgán, ktorý už mal na starosti potom vlastne ďalší rozvoj tejto fakulty. Z môjho pohľadu bolo veľmi, veľmi dôležité, že sme sa s vtedajšou riaditeľkou Ústavu humanitných vied, pani profesorkou Vorosovou a ďalšími jednoznačne ubezpečili, že aj keď možno z ich pohľadu bolestný proces odchodu z prírodovedeckej fakulty, a ja pevne verím, že to tam cítili veľmi dobre, bude zárodkom pre veľmi dôležitý počin. V poslednom kole pred vznikom Filozofickej fakulty bol rozhodujúci príchod pána profesora doktora Jána Gbúra, kandidáta vied, ktorý sa stal prvým dekanom Filozofickej fakulty a potom následne 8 rokov obdivuhodným spôsobom rozvíjal Filozofickú fakultu. Pred Vianocami v roku 2006 ma telefonicky kontaktoval vtedajší prorektor UPŠ-ky, pán docent Sabo, aby som sa s ním stretol. No, na tomto stretnutí mi vlastne dal ponuku, aby som sa stal štatutárom novovzniknutej fakulty. Keďže vtedy išlo veľmi o čas, tak dal mi k dispozícii 2 hodiny na rozmyslenie. Vzhľadom na to, že mal som určitú predstavu o tom, ako by mala fakulta fungovať, tak som mu prišiel možno nie ani po hodine povedať áno. Prvé priestory Filozofickej fakulty boli na fakulte verejnej správy. Vedeli sme, že to je len dočasné riešenie. A so spomínaným pánom docentom Sabom sme hľadali nejaké iné, vhodnejšie priestory. Čo potrebovala tá fakulta, bolo jej zázemie materiálne a nakoľko fungovala v prenajatých priestoroch základnej školy bývalej, tak bolo treba jej zabezpečiť niečo iné. V rámci toho roku sa už kupoval areál bývalej krajskej detskej nemocnice. Trvalo to síce do konca roka ešte, kým sa majetok dostal do našich rúk, ale potom sme začali s rekonštrukciami týchto budov, tak ako nám to dovoľovali finančné prostriedky, ktoré sme získavali zo štrukturálnych fondov. Pán profesor Mirošaj nasmeroval podstatnú časť financií zo vtedajších štrukturálnych fondov práve na rekonštrukciu tohto sídla. Rozhodujúce zásluhy v úsilí o získanie areálu
na Mojzesovej ulici pre Filozofickú fakultu mal vladyka grécko-katolíckej cirkvi Milan Chautur, s ktorým som viackrát v tom čase obchádzal v Bratislave najvyšších predstaviteľov štátu s prosbami o podporu nášho zámeru. Tie budovy boli vynikajúcej kvality konštrukčne, akurát boli zdevastované, takže ich bolo treba dať do poriadku. A tak postupne sme začali jedna ku druhej a postupne sa začali sťahovať jednotlivé pracoviská. Pracovalo sa jednoducho non-stop. Máme veľmi príjemné zážitky na tú dobu, pretože nás viedla tá myšlienka, že naozaj sa kompletizuje Univerzita Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach. Postupne sme sa prehryzali s začiatkom na Popradskej ulici v budove Fakulty verejnej správy, potom na Pecvalovej, aby sme sa dostali do týchto skvelých podmienok tu. Takže my vieme, ako oceniť, čo to znamená, ako doslova ísť celkom od začiatku, kde sa zháňal nábytok, aby sme vôbec niečo mali. Dôvod, prečo som si ja vybrala štúdium na tejto fakulte, je práve kvôli veľkým osobnostiam, ktoré tu fungujú a kvôli ich zaujímavým publikáciám, čo ma tiež veľmi zaujalo, že toto prostredie je veľmi vľúdne, ľudské a priateľské. Štúdium na Filozofickej fakulte Univerzity Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach mi pomohlo položiť základné kamene mojej budúcej kariéry. Už počas štúdia som pociťoval aktívny záujem a podporu zo strany vyučujúcich, taktiež vďaka samotným praktickým a teoretickým skúsenostiam, ktoré som nadobudol v priebehu môjho štúdia, som nenachádzal žiadny problém uplatnenia sa. Ja študujem na Filozofickej fakulte už 7. rok. Hneď po maturite som išla na medziodbor, čo bola vlastne kombinácia nemecký jazyk a literatúra a filozofia. Takže som mala predmety z 2 katedier, a to katedry germanistiky a katedry filozofie a dejín filozofie. Potom na magisterskom stupni, keďže išlo o učiteľský smer, tak sa k tomu pridali aj predmety z pedagogiky, didaktiky a psychológie. Štúdium sa mi tak zapáčilo, že som ostala na doktorandské štúdium v odbore literárna veda. Čiže dá sa povedať, že som si prešla 3 katedrami, pričom štúdium na každej katedre je trošku iné, ale vždy veľmi zaujímavé, pretože ponúkajú rôzne predmety, aj všeobecné, aj veľmi špecifické. A hlavne na každej katedre som mala možnosť spoznať veľmi zaujímavých a vzácnych ľudí, a to ako z radou vyučujúcich, tak aj z radou študentov, a preto som za toto štúdium veľmi vďačná. Filozofická fakulta dnes ponúka viac ako 80 akreditovaných štúdijných programov 1., 2. a 3. stupňa vysokoškolského štúdia. Jej štúdijné programy patria tak do oblasti humanitných vied, spoločenských a behaviorálnych, historických a pedagogických. Fakulta má vyše 1500 študentov a študenti majú bohatú ponuku jednoodborových štúdijných programov, medzi odborových štúdijných programov v bakalárskom stupni a nadväzujúcich učiteľských štúdijných programov v magisterskom stupni. Fakulta rovnako ponúka 7 doktorandských štúdijných programov.